Bude naša prvá tajská masáž so šťastným koncom? Podľa nápisu na dverách to tak nevyzeralo, no keď som videla, kde nás idú masírovať, začala som byť mierne na pochybách. Ako to teda dopadlo? Máme to za sebou, môžem to zhodnotiť? Áno. Už chápem, prečo bolo všade preškrtnuté ženou sex, pretože ja som celý čas mala pocit, že to je predohra. Akože kebyže som chlap, tak mi asi stojí. Ja nemám rád, keď sa ma niekto chytá, takže ja som tu ani moc nechcel ísť. Takže ti nestal? Nestal mi. Pre mňa to medium znamenalo, že ma to bolelo, že som bol v strese a keby to bolo trošku silnejšie, tak odídem, takže ja som spokojný. Ja som mala pocit, že ma iba tak jemne hladká. Jebe, ja som mal pocit, že na mňa útočí celá dedina. Potom ako nás na masáži riadne vymliagali, sa ideme najesť a dávam si nápoj z fialového zemiaku a sendvič. Čo sa týka jedla, tak ma Phuket dosť príjemne prekvapil. Chuťovo aj cenovo. Chceli sme ísť do bazéna, ale je tam toto. Ideme do piče. Deti prišli úplne mokré do výťahu a skoro som si tu väzilo. Keďže na hoteli bol náš relax prekazený, ideme na najznámejšiu ulicu na Phukete a kúsok od nej je aj veľká mestská pláž. Kúpať sa však nejdeme a tak čakáme, kým sa zotmie. V noci totiž ulica ožíva a je známa ženami, ktoré sa živia svojim telom. Okrem toho ti odvšadiaľ ponúkajú aj alkohol a rôzne omamné látky. Zaujímalo by ma, koľkokrát to musel niekto spraviť, aby tu dali tento oznam. Daj vedieť do komentárov, či by si chcel takú party ulicu niekedy zažiť.